Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť. Dnes sa vraciam po týždni k svojmu chytenému roju, ktorý sme ošetrili kyselinou mliečnou. Niektorí ste hovorili, že to nie je povolený spôsob, čo je pravda, ale podľa mňa postrek 15% kyselinou mliečnou je najlepší spôsob ošetrenia včelstiev alebo rojov, ktoré nemajú plod. Tá kyselina mliečna je jednak prirodzená a jednak tá kyselina mliečna nie je taká agresívna ako dajme tomu kyselina šťavelová alebo kyselina mravčia. Vzhľadom na to, že je to jednak 15% rostok a nie je taká prchavá. No a teraz sa pozrieme, by to nebolo, že som to včelstvo zabil, ako niektorí tvrdili, tak pozrieme sa na to, ako je tento roj stave a ako to včelstvo teda zareagovalo. Že už z vrchu vidíme, že tie straty pravdepodobne boli nulové. Minule to bol roj, minule nemal žiadny plod. Na niektorých začala matka klásť, ako som vám spomínal, dostali 4 medzistienky, 2 a 1 plást, ktorý bol vystavaný, čiže tento roj je tu usadený presne 2 týždne, čiže pozrieme sa na to, v akom stave je. Samozrejme, teraz je znáška zo slnečnice. No a keď sa už pozriete tu, vidíte, že to bol roj, čiže bol to prvoroj s mladou kladúcou matkou, čiže už krásne sa nám tento roj, veľmi krásne sa nám pekne rozbehol, čiže matka to pekne zakládla. Čiže jeden rámik zakladený, ďalší bočný rámik, ktorý tu mám, takisto už prínosy pelu, prínosy čerstvej sladiny. Čiže už tá matka je obmedzená, vidíme tu nejaký faceliový pel, teraz kvitne slnečnica. Čiže máme tu pel aj zo slnečnice, nakoľko je už teraz v plnom kvete. Ďalší pekný plást, že vidíme pekne zakladený po okrajoch vajíčka, stočné larvičky v strede. Krásny plod zaviečkovaný, čiže to je už prakticky druhý plást s plodom. Tu vidíme čisto pekne vajíčka, hore už vidíme pekný prínosy slnečnicového nektáru, alebo že to slnečnicový med. Čiže jedna strana krásne zakladená, druhá strana stočné larvičky vajíčka, že veľmi pekne sa nám tá matka rozbehla, vystavala nám 4 medzistienky, čo je typické pre roj, nakoľko ten roj má veľmi dobrú stavebnú schopnosť. Opäť to isté zakladené, trošku vence slnečnicových prínosov, slnečnicového nektáru, postupne zrejúceho na slnečnicový med. Druhá strana, to isté krásne, v každej jednej bunke sú vajíčka, čiže pekne to včelstvo sa nám, dá sa povedať, rozvinulo, ten roj sa chytil, matka sa nám krásne rozkládla. Ďalší plást, to isté, v strede zaviečkovaný plod, po okrajoch vajíčka, to isté z druhej strany. Krásne. No a posledný plást, ktorý tu je, takisto starší plást, vidím tu nejaké vajíčka plus teda prínosy sladiny zo slnečnice na jednej strany, z druhej strany ešte tu pár trubcov, že tá matka, dá sa povedať, že aj tu sú ešte nejaké tie vajíčka, čiže už tá matka nemá priestor na to, aby sa ďalej rozvinula. Čiže toto je fáza, kedy ten roj, dá sa povedať, sa nám pekne chytil, pekne sa nám matka rozkladla, včelstvo sa nám krásne rozbehlo. Samozrejme, keď sa ten plod vyliahne, tak to bude o mnoho početnejšie, o mnoho silnejšie. A ak by sme to nechali v tomto 7 rámikovom plemenáči, tak už postupne by začali špekulovať, nakoľko by sa tu tesnali, že máme niekoľko možností, čo takýmto rojom urobiť. Prvá možnosť je to, že by som zobral 2 plásty, dal tam plást medzi stienku a takto ho systematicky pravidelne každý týždeň zoslaboval.
Ďalšia možnosť je dať ho do nového úla, tak aby ste z toho mali silné včelstvo. No ale tretia možnosť, ktorú ja využijem, mám tu jedno včelstvo, ktoré nemá matku, čiže použijem ho na spojenie so včelstvom. Čiže tých možností je viacej, ale každému z nás je jasné, že taký pekný roj, ktorý nám vystáva 4 medzistienky, všetko je zakladené, či už vajíčka, stočné larvičky, alebo teda zaviečkovaný plod, plus zásoby, plus stále sú prínosy nektáru, pelu do slnečnice, koľko tá slnečnica teraz kvitne. Veľmi rýchlo by tá matka bola obmedzená, že dá sa povedať, že toto je taký stav, že tá matka je na vrchole, čiže už teraz s tým treba niečo robiť. Buď zobrať plásty, dať tam medzistienky, alebo ho spojiť, alebo dať ho do nového úla. Čiže priatelia, ošetrenie dopadlo veľmi dobre, nič, žiadne negatívne vplyvy na včelstvo, že by sa včelstvo zabrzdilo, že by tu nebola matka, alebo že by to včelstvo oslabilo. Vidíte, že nie, to včelstvo je krásne a teraz s ním treba pracovať tak, aby tá matka sa zamestnala a využila maximálne svoj rozvoj. Takže vidíme sa pri ďalšom videu.